druhým dýchom dodať, že DVTK hrá veľmi pekný hokej, pohľadný a teraz prvá šanca a gól. Gól Kyle Beach, kanadský hráč prvej formácie DVTK, otvára skore stretnutia. A opäť Kerbešian, ale puk mu preskočil čepel hokejky. A pozor, dvaja proti jednemu. Tu je Miškolci, Miškolci nabíjel a je to gól v oslabení, ktorý strieľajú hostia. Miškolci nabíjel parádne do jazdy spoluhráčovi. Mezej. Kolár sám medzi krúži, gól! Nádherný gól, ktorý strieľa v tejto chvíli Andrej Kolár. Nitra využíva presilovú hru, Andrej Kolár zaznamenáva prvý nitrianský gól v tomto stretnutí. Roman Rác naberá rýchlo, skúsi prejsť stredným pásmom. Po kombinácii s Kolárom už je v útočnom. Prihrávka po predbránu a Lušňák dáva gól! Nitra vyrovnáva na 2-2, Patrik Lušňák. Po skvelej predchádzajúcej spolupráci Romana Ráca. Štvrtá séria a tu načne Roman Rác. Roman Rác dáva gól! Tentokrát zvolil o čosi jednoduchšiu verziu predchádzajúceho nájazdu Kejla Kerbešiana. Harrison nedáva! Nitra víťazí po samostatných nájazdoch, zdoláva DVTK.